Takže ja ho dneska budeme točiť Brawl Stars, áno, a ideme nervy. Ale prima. By to bolo také trochu zaujímavé. To nevieme. Neviem, ako dáme. Som celkom OP, lebo mám 10 000 životov. Ja som za tohoto brawlera hral veľmi dlho. Veľmi dlho som z neho hral. No vidíte, že tu nedám ani nikoho, lebo veľmi nubacký brawler, ale je veľmi zase OP na životoch. Vy ste takí nubovia. Že vy im to ani neničíte. Kúkajte, koľko má proste černý percent. Máme toľko to veľa. Poď. Zabij ho. Kurník. Ja som taký trošku nervák. Trošinku nervačí. Veď sa nebudem nervovať, keď ma teraz zabijú vôbec. Mám napäté video. Vyhrali. Prvé kolo na videu a vyhrali sme. Starou prosím, aby mi padlo legendary a super. Nič moc. Ideme zase rankedy. Máme tohoto. To bolo také viac. Víš, tak my toto dáme. Máme jednu hviezdičku. Zničuj svinku. Ja musím vyhýlovať. Ja sa musím trošku vyhýlovať. Trošinku sa vyhýlovať. By to bolo také... Tip-čop. Mám reč. Keby ste ma videli, aký... Zdochni. Nie, pomoc. Что это было? Менкоте. Ja to tu nandávam. Ja to tu akože reálne že nandávam. Moc! Skoro to bolo na mňa. My máme iba 7, nemáme 11. To je jasná výhra. Počkaj, my zaujeme. Kurník šopa, oni má 15. Ty vole. To nejako my nedávame dneska. Dneska my to nedávame. Viete čo? Robte si čo chcete, mi to je jedno. Viem, že vyhrajú títo, no. To bolo jasné, proste Wi-Fi, vole. Minus 20 pohárkov. To boli. To bola taká hodina môjho života. Hodina. Ako ma 10.
sa kúknu, ako máme kamarát. Pred 1 hodinou mám online. Tak párkrát vyhral. Ona není vôbec nehraná kedy, lebo ona radšej nemám hovoriť. Bereme tohto, lebo ten je proste... Poďme, Brawl Stars. Hoďša, týchto zbijeme. Týchto zbijeme a nič. Ja som si zobral takého trošku viac bowlera. Co ti řeknu? On ešte nikto nevypadol. O nie. Vyhraj, prosím. Prosím, zabij. Yes, je to tam. Počkaj, oni z tej strany. Tak. A teraz by sme tu iba na týchto čakali. Maminka hra jednu hru a tiež sa jej darí. Ako mne. Mne sa ale nedarí. Nasratý Rider. Neviem, ako sa to proste volá. Ja som si myslel, že nevyhráme. Vyhrali sme dokonca. Bariér. To vadí. Dobre, pre toto video je to všetko, tak zatiaľ čo?